Zásadná otázka je sám. Zásadná odpoveď nie. Je to kapela. A ideš ďalej? Popová kapela. Tak, skôr nie popová. A nemohli by dať jednu pesničku? Zúfali. Či sa poznáš tým spevákom, čak toto začni. Sú to ľudia, s ktorými sa máme radi. Asi áno. No čo toto je? Ale to sa zmení, už čoskoro. Už čoskoro, na Jojke. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.